vás pozdravujem. Dneska tu máme videonávodík na Kindness od Cipu. Návod na trojuholníkovú verziu, robenú klasicky vlastne do toho trojuholníka rozširovaného na obe strany, nájdete v starších videách. Tentokrát som ju urobila od jedného cipu vlastne rozširovanie na jednej strane. Vzor je ten istý, veľmi jednoduchý, ukážeme si, je to vlastne sekcia táto, ktorá sa opakuje stále dokola a ukážeme si, ako sa vlastne rozširuje na jednej strane a ako robíme tú druhú. Čo budete potrebovať je vhodný typ materiálu. Ja som na jednu túto šatku použila jednu poému Tweed od Lines du Nord a toto bola konkrétne farba 501, táto je 502. Má navín 150 gramov a 600 metrov. Majú naozaj také veľmi zaujímavé prechody, pretože táto tweedková verzia je taká zvláštna s týmito snopkami. Každopádne prispôsobte si ihlice. Na poému tweed som ja použila 3,75 mm ihlice. Ak použijete iný druh materiálu, tak si prispôsobte veľkosť ihlíc samozrejme ku nemu. Ak máme všetko pripravené, tak môžeme začať. Pre účely tohto videa ja použijem kúsko od Lamany. Je to 100% alpaka z Peru. Má návín 50 gramov, 85 metrov na štvorky, 5 ihlice. Naozaj veľmi, veľmi príjemný materiál. Takže tým, že ja pletiem voľnejšie, tak som použila štvorkové ihlice, respektíve použijem štvorkové ihlice. Vy si samozrejme zvoľte svoj vhodný materiál. Keď už máme všetko pripravené, tak ideme na to. Nájdem si nitku a nahodíme si klasickým spôsobom 3 očká. Ja si vždycky nechávam dlhší koniec na začistenie, ale samozrejme urobte ako uznáte za vhodné. Ak vám stačí menej, tak kľudne. 3 očká a môžeme ísť na to. Takže prvé očko hladko. U mňa ste si mohli zvyknúť, že ja hladko robím vždy z zadnej nitky. Obrátko. A posledné očko v riadku vždy snímeme tak, že dáme si nitku dopredu pred prácu a iba snímeme očko. To bol v princípe druhý riadok, keďže aj tie nahadzované očká boli vlastne počítané do samotného tohto nášho základného počítania riadkov. Tretí riadok bude nasledovný. To už bude ten rozširovací. Prvé očko hladko a z tohto očka urobíme nasledovné. Dám si nitku dopredu, urobím obrátko, prehodím nitku dozadu za ihlicu, stále držím, nespúšťam očko a urobím ešte hladko. Čiže rozpletiem to očko na obrátko hladko. Áno? A z jedného očka som urobila 2. Posledné očko, tak ako som hovorila, vždy len snímame s nitkou vpredu. Toto je druhý riadok. Tretí riadok bude teraz chvíľočku rovnaký, lebo je to rubový riadok, kde nepridávame, pretože rozširovanie sa nám robí stále len na jednej strane. Ako môžete vidieť, táto je vždy jednolíniová, takže vždy len vlastne v lícovej rade. A ideme na to. Štvrtý riadok, pardon, nie tretí. Takže hladko a všetky očká až po posledné upletieme hladko. Hop, nech si nechytím aj tú druhú nitku. A to posledné opäť len snímeme. To sme mali štvrtý riadok. Piatý riadok a ďalších pár budeme robiť tiež obdobným spôsobom, tak ako vlastne aj tie rubové riadky. Takže vždy na lícovej strane pridávame a rozširujeme hneď na začiatku. Hladko a rozpletáme. Nitka dopredu, urobím z tohto očka obrátko, ešte ho nesnímem dole. Prehodím si nitku a urobím z neho aj hladko. Pridali sme si jedno nasledujúce očko hladko a to posledné snímeme.
Keďže je tu tak málo očiek v riadkoch, tak ani to videjko nezastavujeme a ideme plynule ďalej. 6. riadok. Rovnako ako 4. Hladko a všetky očka až po posledné hladko. Čiže rubové riadky budeme chvíľku robiť vlastne týmto spôsobom. Siedmy riadok. Hladko a opäť rozpletám. Obrátko a hladko z jedného očka. Už mám 3 na miesto 2. Všetky očka hladko až po posledné. A áno, 8. riadok a nastáva prvá zmena v rubovom riadku. Ak si potrebujete označiť, tak si to môžete označiť preto, aby nám tu na tejto strane vychádzala táto línia takéhoto lemovania, ktoré nám zabezpečí, že sa nám tá šatka nebude vlniť, tak budeme robiť od 8. riadku už až do konca šatky nasledovný postup. Prvé 3 očká v každom rubovom riadku, nezávisle od toho už, ktorý to bude riadok, v každom jednom rubovom. Hladko, hladko a obrátko. Nasledujúce očka hladko a posledné snímem. Tak, už sa nám začína vytvárať, hneď vám to ukážem, táto časť, čiže teraz vlastne tvoríme túto základovú časť. A akurát sme prišli k tomuto, vidíte, že tu už ideme robiť túto lemovaciu časť. Tak poďme na 9. riadok. Hladko, opäť rozširujem, hladko a obrátko. Z jedného očka rozpletám a hladko. A pozor, tu nastáva už zmena v tomto riadku. Na to, aby sa nám tu vytvárala vlastne táto línia, z lícovej strany robíme vlastne opačne tieto očka. To znamená, že obrátko, hladko a posledné snímem. 10. riadok. Už sa nám bude opakovať ten vzor v tejto časti. Čiže prvé očko hladko, druhé očko hladko a tu, tak ako sa nám javí, obrátenie. Naozaj si tam môžete dať značkovač pre pomôcku. Ja si hneď tu jeden nájdem. Aby sme sa nepomýlili, bude to vlastne dobré vodítko aj na lícovej strane. No a ešte všetky očká robíme hladko až po posledné, ktoré snímeme. A týmto spôsobom teraz budeme postupovať, ešte raz si to ukážeme, až kým nebudeme mať 15 očiek. Takže lícové rady, nasledujúci 11. a ďalšie. Hladko rozpletieme obrátko a hladko z jedného očka. A teraz všetky očká hladko až po ten značkovač. A tu už robíme vlastne to okrajové lemovanie, obrátenie, hladko a snímeme. Rubový riadok si hneď v rýchlom slede ukážeme a ten bude hladko, hladko, obrátko. Tým sme si vytvorili vlastne tento okrajový lem na tej nerozširovanej časti a všetky očká až po to posledné hladko. Posledné, nitka dopredu a snímeme. Týmto spôsobom pokračujeme ďalej striedaním týchto dvoch riadkov, rozširovaním vlastne v lícovej rade, až kým nebudeme mať 15 očiek.
tak si to spravte, dovtedy si pozastavte videjko. Keď máme urobených dostatočný počet očiek, ako som hovorila 15, odpočítajme si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a 3 za značkovačom je 15. Máme urobený vlastne základ pre šatku. A už teraz ideme na samotný vzor a jeho opakovanie. Takže počítanie vlastne riadkov doteraz môžeme už nechať za sebou, pretože teraz nám ide nové počítanie riadkov a to už je samotný vzor. Teraz sme robili vlastne základ. Tak poďme na to. Systém nahadzovania a rozširovania, teda nahadzovania, rozširovania na tejto strane je rovnaký. Obrátko, hladko z druhého očka, takže sme si pridali. A všetky očká hladko až po tie lemovacie za značkovačom. To je prvý riadok vzoru. Značkovač presuniem a ideme obrátko, hladko a nitkou vpredu posledné očko snímem. Rubový riadok, druhý riadok v poradí. Hladko, hladko, obrátko, presuniem značkovač a teraz pozor, zmena. Všetky očká obrátko až po posledné 3 očká, ktoré nám budú vlastne vytvárať na tej rozširovanej strane túto lem tiež. A tie budeme vždy pliesť z rubovej strany. Hladko, hladko a posledné očko. Tak ako vždy v riadku snímem s nitkou vpredu. Riadok 3-4 sú rovnaké, ako boli tieto 1 a 2, ale poďme si ich ukázať. Čiže hladko, obrátko a hladko z druhého očka rozpletám. A všetky očká hladko až po tie lemovacie. Presuniem značkovač, obrátko, hladko, nitka pred prácu a posledné očko snímem. Štvrtý riadok rovnaký ako druhý. Hladko, hladko, obrátko, tým sme si urobili lemovanie na nerozširovanej strane. Presuniem značkovač, všetky očká obrátko až po posledné 3. Posledné 3 očká z rubovej strany od momentu, keď pletieme vzor, budú vždy z rubovej strany pletené hladko, hladko a posledné očko sňaté. Tak ako máme systém lemovania na tejto strane, pozrite sa, aký krásny lem nám to tu vytvára, tak vlastne máme aj tu na tejto strane vytvorený lem. No a už ideme na dierovanú časť, to je riadok číslo 5 z lícovej strany 3. Tak, hladko, rozpletieme, druhé očko obrátko, presuniem nitku dozadu a aj hladko urobím. A ideme rovno na vzor. 2 očká spletiem týmto spôsobom za zadnú nitku. Nahodím. 2 očká spletiem, nahodím. 2 očká spletiem, nahodím. 2 očká spletiem, hladko samozrejme. Nahodím. A postupujem tak až po značkovač. Presuniem značkovač, lemovacie očka, obrátko, hladko a sňaté očko. 6. riadok. Hladko, hladko, obrátko,
presuniem značkovač a rovnako ako v 2. a 4. riadku tých rubových pletiem všetky očká hladko. Nahodené očká týmto spôsobom. Čiže takto si podberiem vlastne nitky. Až po posledné 3 očká. V riadku pletiem 6. riadok. Všetky očká obrátenie. A tam urobíme hladko, hladko a sňaté očko. A už tu máme tento krásny vzor. Nič náročné. Viete, že moje vzory sú veľmi jednoduché a pritom si myslím, že aj celkom efektné. Zopakujeme si riadok 1 a 2 a ešte 1x1 a potom sa vidíme vlastne v tom ďalšom riadku, kde už budeme robiť túto líniu. Tam sa nám vlastne riadok, pretože teraz sme robili riadok 5, 6, ide 7, 8 rovnako ako 1, 2 alebo 3, 4 a potom ešte urobíme 9. riadok hladko z lícovej strany klasickým spôsobom a ukážeme si desiatku, ktorá sa nám mení. Lebo z rubovej strany budeme robiť zmenu. Dovtedy si to uplete, pozastavte si video. Keď už máme urobených vlastne prvých 9 riadkov z tohto nášho vzoru s tými nahadzovaniami, tak ideme na 10. riadok, ktorý nám vytvorí vlastne túto líniu. 10. riadok z vzoru bude nasledovný, hladko, hladko, obrátko, to už je klasika. Lemovanie viete, ako máte robiť, to sa nám nemení už od toho, ako sa nám tam nazbieral dostatočný počet očiek. Presunieme značkovač a automaticky som si dávala, že obrátenie nie. Všetky očká hladko. A teda tým, že robíme aj lemovacie očká na tom rozširovanom okraji z rubovej strany hladko, tak až do konca riadku všetky očká hladko. Týmto spôsobom si urobíme 10. riadok a ten nám spraví takú ako keby deliacu čiaru medzi tými vzormi. Je tu? Je tu. Čo urobíme teraz je, tento 10-riadkový vzor zopakujeme ešte 2-krát a tým si vytvoríme túto ažúrovú časť, alebo teda túto časť s týmito nahadzovaniami. Takže týchto 10 riadkov zopakujeme ešte 2-krát. A potom už ideme na tento plný vzor. Ten robíme spôsobom takým, čo vám ukážem hneď a teraz zaraz priamo, pretože momentom, keď my skončíme to 3. opakovanie, tiež nám tu vznikne tento riadok, tak potom si pridáme ďalších 19 riadkov, aby sme boli presní, z pletených hladko z oboch strán. Samozrejme až na tie okrajové očka. Rozširovaná strana musí byť vždy následovná hladko, druhé očko rozpletieme obrátko hladko, všetky očká až po značkovač budú hladko. Presunieme značkovač a tie urobíme obrátko, hladko a obrátko. Rubový riadok pre istotu ukážem ešte raz. Z tohto už vzoru, z tohto plného je následovný hladko, hladko, obrátko a všetky očká až po posledné pletieme hladko, posledné očko v každom riadku. Iba snímeme s nitkou pred pleteninou.
veľmi jednoduchý spôsob, ako si odpočítame, koľko máme riadkov. Vidíte? A už sa tu tvoria tieto vlnky. Veľmi jednoduchý spôsob, ako si odpočítame, koľko máme riadkov, je, že si napočítame počet týchto vlniek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keď budem mať 10, tak vtedy si samozrejme dopletiem tú rubovú radu a idem vzor celý opakovať. Toto je celý vzor kindness, ktorý 3 opakovania tohto 10-riadkového vzoru s nahadzovaním a potom vlastne týchto 19, nakoľko tento riadok nám tu je ešte 10. z tohto, tak si pridáme vlastne 19 riadkov, pretože to máme tam a naspäť. Je to dokopy 19 riadkov, tak týmto spôsobom pletieme kindness vzor. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduchý vzor. Ukončíte si šatku samozrejme tým, že si dokončíte vlastne ten vzor a tým pádom si zabezpečíte, že sa nebude vlniť ani táto strana šatky. Tak, nech už použijete akýkoľvek materiál, nech sa vám dobre tvorí a keď použijete materiál od nás, tak pod videjkom nájdete spôsob, ako sa zapojiť do Colorful Made olympiády, tak ako so všetkými mojimi návodmi. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa niekedy na budúce pri ďalšom vzore. Pekný deň.